naši hostia. Dovolte, aby som vám v mene obce, obecného úradu popriala krásne, veselé, pokojné vianočné sviatky. Zaželala vám a vašim rodinám hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a pevný krok do nového roku 2020. Dnes sme sa zišli tu na pôde kultúrneho domu v sále kvôli tomu, že ste prišli pozrieť, podporiť našich ochotníckych divadelníkov, ktorí pre nás pripravili divadelnú hru pod názvom Faraóni. Je to divadelná komédia, tak dúfam, že sa všetci zabavíme a bude super. Ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým, že ste prišli pozrieť, podporiť ich a poďme sa pozrieť na ich výkony. Ešte raz ďakujem. Je nám my slobodní mladenci, my môžeme, kedy chceme, zadielčenci, ale vy, ženáči, ženáči. Joj. My si veru mládenci na osud sťažovať nemôžeme. Áno, máme my osudík, ako zapadli. Tak, no? Žijeme si tu v blahobite. Všetkého máme. Ani praste v žite. A zvedením sme za dobre. A akože aj sme. Ale na bicyklu obejáme. A vraj trh. Čo za trh? Čo za trh? Náklady sú vraj vysoké. No a čo si myslia? A menám, z mechanizáciou je to bieda. Traktory vrace naháňajú, alebo čo? Nej, Rubianko, treba! No, zavšie si postoje a potom pôjdu ďalej. Pravda. Tam, kde nemôže mechanizácia, tam pošleme ženy. Tak. No, ženy, to je taká technika, pri ktorej nemôžeme rátať ani s amortizáciou. Báni, peňažky na súčiastky nepotrebujeme. Není za stavu kozakú techniku. A ja si myslím tak. Ako? Prepojme ženy na zvýšenú rýchlosť. Ušetríme tým náklady. Tak. Joj, ale si ty múdra hlava, Ferko. Chlapci, a idú iba toko dete. Aká krásna noc. Zaspievajme si! Aj isto! Za noc! Nemôžem, chce sa mi uspať. No nič, poďme, Ferko, domov. Poďme. Pán Boh, požehná deň, požehná aj pálen. Hej, zdraví užite. Poďte vy, pod papučnici. A my pojme tiež, alebo čo? Tebe je dobré, Oliško. Ty prídeš domov, ľahneš si do posteli, žena ti hlavnicu pod hlavou ponapráva, nalej ti do hrnčeka kysela, aby ťa ráno brucho nebolelo. Čiž mi povizuj a otvori okna, aby ti teplo nebolo a spí si ani zarezaný. Joj, ale ja! To je vina, braček. Ženu si treba vychovávať. Aj, moja taká bola. Jaj, som jej oblamal rožky, ale ty liberál. Ha! Liberál. Zle si trafil, brače. Rozíde sa s ňou a punktu. Tebe to povie. Voľa kedy to bola žena.
že i páru v dedine bol. Ale teraz zostarla, zanedbána je. Doma nič nespravíš. Dákedy, ani do roboty nejde. Rozíde sa si ova punktu. A ako povieš, ty vieš čo ako najlepšie, ale to i to veľa grožíkov a one. Čo one? Poviem ti, aj predseda, ona čo také zhutuje. Na každého dvoje, na niekoho skôr a na niekoho pozdejš. Povedz mi, čo tej mojej chýba, nič. Len ži a ľúb muža. Ale čo som ti to chcel povedať? Aha. Čo? Voľade som ti čítal, že vraj faraónom každé ráno ženy nohy boskávaš. Ozaj im boskávali? Oj, veru, ozaj. Ženy, že faraóni tí veru vedeli, ako čo so ženami. Jaj, faraóni, toli chlapici. Počúvaj ma, nedávať tá holina voľa čo do tej pálenky. Voľa ako mi v bruchu škúrka. Poďme. Okolo tu je. Nič nehorám. Od holiny kúpe 12 roky. Takú dobrú pálenku na žalúdok ešte nikde nemajú. No. A veď ani mne na zdraví neškodí. Čo? Tak to ide. Schováme sa. Vy, schováme sa za tieto kry. Katuška, holubo, poď. Pojdeme spolu do pola. Tam je dobre. Tichúčko, iba klásky počuť chotať. Ale veď už skoro polnoc, čo ti preskočilo? Ja, aká si len vieš, ani kohúty nekikirikali. Joj, ale teba to tvoje počítadlo v tej kancelárii vždy počká. Ale ja už o 5:00 musím byť na farme a cez deň sa tak narobím, že ako na odpočinok čakám ako na sviatok. S tým si nerob starosti, farmu čo skoro zmechanizujeme. Zavedeme elektrické dojičky. Joj, ale iní už dávno majú. A túto tento taran, no to je taký taran, už 3 roky sľubujem a my sa hada toho nikdy nedožijeme. A síce ja by som takého mechanizátora ani deň na farme nestrpela, no ale to je jedno. Tichšie, vezme blízko jeho domu. A čo sa bojíš? Ten ožran určite niekde pije alebo za pohárik mi sliedi, aj ty. No tak čo, ideme? Ale nie, už je teda hodina, mamka sa tak či tak hnevajú, keď neskoro domov chodím. Aj, dobre, tak ťa otrvadím domov. Ale k nedelu si predsa my ideme do Polačí. Joj, a ty si zabudol, že my na farme nedele nemáme? Ej, počúvaj, Valonisko! To bol tá mudrlátka. To bola Katarína. Čím si Katarína. Ha! Ja je dám už rád! Ručičky si presilila. Električka. Kej to ičky sa jej zažiadala. Ha! Dočkáme sa, ale až komunizmu. A tak, a keby na nás bolo, my keď sme stali pri brane do komunizmu, ani jednu by sme tam nepustili. Nepustili, ale poznáš tu moju matku. Tá by ti prefrngla pod nos, ani sa nenáznaš. Tá Marka je potvora. Daj veru, potvora, potvorská je to. A počúvaj ma. Počúvaj ma, Olisko. Prečo sme my dneska vlastne pili? Prečo? Aj prečo? Už to mám.
Pokazí sa nám traktor a ho opraví. Jaj, a už beha ako nič. Ha! A čo ty máš? Tiež svoju príčinu, nie? Pravda, že bol som pozrieť na poli a úroda bude nevydaná. Kukurica ako bužina a tie riadky, no ako keď strelíš. No vidíš, a toto naše ženy nikdy nepochopia. A vieš prečo? Lebo sú zaostalé. Zase takto ide, schováme sa. Ej, a ja sa nejdem už nikde schovať. Pozri sa, sádol som si do uľakého mokrého. No pozri sa, aká je, vidíš to, ani kolo domu nevie spraviť poriadok. Dobrý večer. Hej, dobrý večer. Dobrý, aj tebe. Čo ideš, vartovať? Strážiť. Kto je ti, kto dolu ešte? Neukradli a on teraz ide. Aj kto by kradol, keď ste obaja tu? No hej, ale ako vidím, vreca si zobral so sebou, čo? Mikuláš. Neboj sa, veď ja si tvoje traktory do vreca neschovám. No, zdraví, ostávajte, do roboty idem. Poviem ti, tento korný, keď ti mám kružnú zilu! On hľadí, aký on je vstúpil na nohu, čo chytím, tam zahodím, že ešte aj teraz to horiadko sa obojí. Miel, to je sila. Bodaj by nebol korný taký mocný. Veď už je 6. rok vartášom. V noci spí v robote a cez deň doma. Aj vyplatu ma takto. Ale žena mu je skupinárka. A aj 600 jednotiek do roka vyrobí. Ver, keď má chlap poriadnu ženu, môže byť ani bok. No, nič, počujem ma. Zdraví, dostávaj, ako sa mi začalo driemať. Pôjdem si, ja hádam ľadu. No, a po ešte, nezaspívame si ešte. Kdeže, ja si veru doma zaspievam, bodaj účer zobral. Bráče, nezavidím ti. Ale stav si vinovatý, si liberál. Hoj, také hnusné slovo, že vraj, liberál. Jaj, bodaj by ťa čas zobral, čo mi vreskuješ? Jaj, čo mám to žiť takto uprostred? Prečo si to kohúta nezarezala, keď som ti kázal, ha? Ale však je kohúta, tak... Škrieka! Ha, škrieka! A susedom? Susedom prečo neškrieka? Asi preto, že žiadneho nemajú? Aj my môžeme byť bez neho! Povedal som zarezať, tak zarezať! Ticho, buď ako susedia počúvajú! A čože moje po susedových kohútov? Veď to nie sú moje... Počuješ, aj všade naokolo spievajú? Ale svojmu som gazda, ja? Tak zarezať! Počujem ma, a ty si dneska nebola, keď zase nebola v robote, ha? No tak doma som bola, však toľko bolo roboty ako pretro. Však som chlieb napiekla, oprala na tam... Joj, tá, ale si sa rozkokadákala ako taká sejačka, čo? Ha, ale ako ťa poznám, zase si doma pod medzom ležala, ha? No už by som len teba chcela vidieť, ako ty ležíš pod medzou, keď máš toľko doma roboty ty, a keby si bol potom vypárať, geniál, dýchnutý, bodajte. No? Zle si trafila, ja. Ja na tvojom mieste. Čo by si robil, čo? By som všetko porobil. Všetko by som porobil, len by sa tak vyvotalo. A pritom by som si chodil
a vyhvizdoval. Tomáš, do rána vlastne mrazí, zima nebola. Vstávaj, ty strašiak slamený, dokedy chceš chrápať, počuješ, vstávaj! Čo sa robí, veď mechanizáciu som skontroloval, všetko je v poriadku. Čo je nové? Počúvaj ma, tá olina predsa voľa čo dáva do tej pálinky, asi tabak. Hlavne mi krúti sa bruch, vieš, kvrká. Sviečky zanesené, no nič, musím spraviť generál. Daj sem, toto ti aj tak netreba. A okrem toho, aj tak je to olej. A čo sa vlastne stalo? Prišli nové zmeny. Aha, veľké. Ráno zvolali predstavenstvo. Prišiel aj voľaký pajac z okresu. A že vraj pokusne budú chlapi ženami a ženy chlapmi. Ale nevral. A čo nevral, tak je to. Ale... Poď, staň si. To bude z tej slopanice. A nie tak minule bolo. Po výberovke. Prišiel som ti domov. Ľahnem si ti do posteli a v každej škáričke čertí čariš. Kamaráde, semiačka lúska. Hlave mi iba tak trešťa lohu. Ja, tak oni ty čertíčat mi hlavu múti, ty nevieš, čo sa stalo. Tu už nie sme chlapi. A čo sme? No ženy! Ženy? A pravda, že nebudú nás prerábať, ale oni budú robiť to, čo sme robili my, a my budeme robiť to, čo sme robili, to čo robili oni. Kto oni? Ženy! Ženy? A predsedová už je predsedom. A on? Doma sa pred zrkadlom vytrnčo. Aha, no a či mu je zle? Zle. Korní už je nie Vartášom, Vartášom je jeho žena. A on? A on je skupinár. Dobre to vymyslel. Dávno sa veho chceš, Arislachová žena. Už je účtovníčka. A on? Svinčíku. Aristo, ty ho brúšisko. Ku svinia. Jaj, veď sa ho naľakaj. Ani mne nebude ľahko. A tebe? Týmito rukami budem kravám vemená masírovať. Máme to uľať? Áno. Ona už je vedúcou brigády. Aj, to je do popuku. Marka, nože po sem. Ivaj počúvať, čo on isko rozpráva. Marka! Krič? Ta žena tára. Marka! Jedi. No len tukšie zakrič, tukšie. Marka! Dávno ty vyblakuješ. Dávno sa tá pokolchoze rozťahuje. Tu, moja Marka. Nie si ty už mechanizátor. Nie. Nie, pekne. Ty si pekne tak, ako ona teraz. Budeš tuto podaj sem, prídi tamto. Podaj tašku. Ja? Áno, ty. A ber motiku a hýbaj krumple okopávať. Ja. Ty. Motik. Motiku. Počúvaj, nerobíš si tak, tak trošku som ja srandu? Nerobím. Pozor. Líf. Na, čítaj. Čo je, čo píš? Nikolka, no, pekne. No, čítaj. Zrazu milá. Na raňajky uvar mrvenicu. Na obed borš. Zareš tu jarabatú sliepku. A za nenesie. Nezabudni nachovať prasa. Pre kravu nažni na lúke trávy. Sliepkám na mrvku kurice a kačenco zmiešaj si s varenou švábkou. Raňajšie mlieko nezabudni postaviť do pivnice. Kým Natáločka spí, preplej trocha záhradu, lebo zarástla burinou. Keď povedieš Natálku do škôlky, umie poriadne utučeš ju a vyžehli jej mašličky a hľaď, aby si do roboty nezameškal. Čo? To ženské pleme. Počúvaj, čo píše ďalej. Zabehni zobudiť Oniska. To je taký povalač. Že bude do 7 drichmať a neskoro príde na farmu. No dobre, ja som zvedavý, Marka. Ako ty budeš večer spievať? Čo? Koľkože je teraz hodín? A ja keď dojiť, tak dojiť.
Nech ťa ani nenapadne takéhoto izbu kravám. Prečo? Tichy na mňa. Čo je? A ja som išiel. A sadnem k tej strakatej, vieš, tej rekordérke. No, a čo? Tú prvú. No, a... Kráv na mňa otočí hlavu. Vyplieš tie oči. A ja ich dám po našom. Čo ty vyplieš, ťaž na mňa v lokáde. A ona ti zdvihne nohu a štav ma radicou do hlavy. Ja zafrkol som ako hruška. Aha. Hrči. No, hrča, hrča. No, išiel som ku druhej. A tá, just takisto. Prídem k tretej, to isté. A potom mi stará likierka vraví. Kravy. Pálenči ty dých neznášajú. Nie. No nech ťa ani nenapadne ísť takého toku kráva. No, príď, počuť. Neboj sa nič, ja ten pálenčský smrad dár zabije. Smrdí riadne. Kúhe vonia. No, daj sem. Kráva má veľké nozdry, zaňucha. Ten si daj dobre, keď chlap vonia. A čo už tu je, tak na dne, aj tak by ten vyprchal. Jo, ale škoda, že také malé fľaštičky robia. No ale, preca. Čo ale? Aj tak to je štyri kusy. To je pravda. A ja, keď dojiť, dáš dojiť. Tričko, tričko. Stričko, lišku, som celý zadyščaný, čo vás hľadám. Máte na farmu, tam na vás tak nadávajú. Vraž vás budú pokutovať, aj do novín vás dajú. Vidíte. A tá vaša natá lôžka, celá zamazaná, ani oči je nevidno. Sedí v priekope, koláče z blata robí. Jaj, beda je s nami, beda. Všetci chlapi sú dneska nejaký namosúrení, bavúria, beda nám. No nič, ja už musím ísť. A vy sa ponáhajte, stričko, aj peníte neskoro. Hej. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Máš osličku? Á. Požičaj. Tu máš. Treba ju nabrúsiť. Čo to len s nami bude? Ale prosím ťa, čo by s nami bolo? Ja 130 kg na pleci odnesiem. A s motikou, aby som si neporadil. Veď my im ešte ukážeme. Ako povieš? Joj. Dobrý deň. Ale je pálava. Už aj na brucháča prišiel rád. A čo? Či brucháči nie sú ľudia? A kde si sa vybral? Už ale kde? Do svinčíka, nie? Fúj, ale ťahá ten tvoj chalát. Krmičky pýtali minule po dva parov pláštov, aby sme im kúpili. No ale ty si vykrikoval. Zbytočné výdavky. Tak je, vykrikoval som. Nuž, ale čo sa dá robiť? Pôvodne je každý generál. Hej, dobrého zdravia, mladinci. Dobre, aj tebe, ale... Čo si ste taký vyškerený, ani mesiačik na noj? Čekám do obchodu. Dievčen som kúpiť látku na šaty. Ženička by tak gazdovala, že deťurence chodia otrhané ani lípy. Je vrav. A ktože nimi ušije? Ja? To už nie je taká veľká vec. Pravda, že by sme si nevedeli rady to ženskou robotou? Hej, ťažko veru. Nebojte sa nič, o pár dní nás budú na kolenách prosiť, aby sme sa vymenili. Ale my hneď nebudeme chcieť. Troška ich potrápime. Ale ak nebudú prosiť? No, viac sa im nezažiada na naše miesta sa pchať. Jej, ale si ty hlúpi onisko ako to poleno. No, čože to je krav podry? Ale brigádu! Brigádu nedokáže hoci kto miest. Tak veru, ale keď od tých svíň potvorský smrad ťaha. A od toho smradu sa ti už aj brucho stráca. Hej, stráca, mne sa stráca. No? Ale som zvedavý, ako si ty odvykneš. 12 hodín na dúšok spávať. 12 hodín na dúšok spávať. Nehrajte sa teraz. Teraz musíme všetci spolu zdržať. Veď pekne, no. Čokoľvek budeme robiť, tak so spevom. Nech im od závisti žlč puchne. Tak, čo mám spievať? To je jedno čo, hlavne nech z toho ide radosť zo života. No, a
mne už rado na čele navrela. Ale neskúviňaj. No, keby sa ženy naspäť na svoje miesta prosíkali, budeme sa tváriť, že nepočujeme. Keby sa koľko modlikali, nepočujeme. Iba na veľa dáme sa uprosiť, ale povieme, kúšte a nezadrapujte viac. Ale čo, keď sa nebudú modlikať? Čo potom? Neboj sa nič, zákon je na našej strane. Čak, my máme tromfíru, tak. Ja neviem, či som zle zamiesil, alebo cesto je na nič. Aj, ale vidno, že chlad pečie, no. Cesto je ešte aj naberaj, naberaj tamto. Nevrav, buď kamarát, poberaj to. Cesto bolo aj na onom, na chodbe, aj na dverách, aj na stene, ale dačo si zlízali, dačo sliepky podebali a už je čisto. Ja už 2 hodiny mysl. No? Najprv bolo riedke, už dosypal som múky. No a teraz je zase husté. Ej, ty hlava, ani súd a rozumu nikde, vody dolej. A kde, keď už je plné korito? No tak lepšie miest. Aj, veď už mi, o tom miestenia mi už ruky trpnú. Počúvaj, pomaly, pomaly, pomaly. Buď kamarát, ušulujme cigaretu, od rána som nefajčil. Jože, ale kdeže, keď ja na ruky nevládzem, 15 kráv, a každá 40-ky, to je 60. Aj človek dobrý, mne sa ti už o tom dojení aj sníva. Včera sa mi prisnil taký sen. Vemeno, ani 100 dola. Nie. A cecky z neho, ako oje, trčali. A ja, taký malý komárik, no sa homprlal na tom cecku. Jaj, zle je s nami. Vieš ty, po čo som ja vlastne prišiel? Však mi povieš. Ale požičaj mi chleba, keď napečieš. Ale veď si teda piekol. Až tak piekol. Sa mi nevydarí, všetko svine zožrali. A ja vlastne idem robiť pyrohy, Marke sa zažiadol. Chlieb som už dal do peci, za chvíľu ho budem vyberať. Jo, no tak len vyberaj. Tak mi to tu postráž, aby mi to vrabce nezašpinili a ja za chvíľu prídem, hej? Nebojím. Klamal, že vraj nefajčil, až pak je tu. Kašu varil. Musím ja prejsť na takú chovu. Pri jednoduché nasypeš krúpov, zaleješ mliekom a obed je hotový. Čo je? Koláč? Aj nie koláč. Osúk? Aj nie osúk. A čo si vlastne chcem napieť? No chlieb. Ako by aj voňal trochu chlebom. Ale počúvaj, kým to budeš servírovať, tak pokrajaj to na kúsky. Nebudú vedieť, ako to vyzerá. To je dobrý nápad. Tak aj spravím. V našej situácii si musíš vedieť rady. Ja som včera doma varil voš. Nevrám. Boka nejaký nemastný, neslaný, poblednutý ešte aj s prihoreným pákom. No, žena mala čo chvíľa prísť, tak čo teraz? Kydol som do neho zahrnčok smotany, za 3 hrste cukru, zamiešal. Žena keď prišla, tak sa pýta, a to je čo? Boršč! A aký? Americký! Ja rekujem, kadejaké jedlá uvariť. A jedlá? Jedlá, ale sa aj tak hrče za ušami robili. A nič? Neposrala sa? Neposrala! Hej, ale ešte dneska jej hurtruje v ruchu. Ty praček, zdržal som sa, musím ja ísť, mám ešte roboty. Čertový chlap je tento Onis. Za všetkým si nedať rady. No ale čo? Ja, čo mám povedať, že som chlieb piekol po turecky? A ešte zareštu jarabu sliepku. Ale ktorú, keď všetky sú jarabe? No nič, idem mu pohľadať. Ej, otvor, ja ho otvor.
vráta, zaťali mi do chrbáta. Dom otvorený do korána, gazdu nikde. Taran! Doma si! Vítaj! Ďakujem. A ľudia? Ľudia v lete osestriajú, a ty čo? Aj voda ich čer zobral. Sliepky škúpeš. Počujem. Ty si bol vedúci kurina. Má táto sliepka vajce, alebo nemá? Tak to je jednoduché. Ak zniesla, tak nemá. Alebo naopak. A keď oni potvorí, všetky do jedného hniezda nesú. Tak veď tam to nie je poriadok. Už čo? Opáču. Jaj, opáču. 3 dní ju opáčuje. Udera. Za chvíľu z toho opačovania už aj zdochne. Uj, kamarád, opači ty. A ty si myslíš, že čo, ja som v kuríne tam sliepky opačoval? Ja som to tam viedol. No, čo máš to opačovať? Zarež, akú máš, a od toho. Jaj, ale keď Marka povedala, že mám zarezať tú, čo nenesie. No, kvočku máte? Nemáme. No tak zarež kohúta, ten určite nenesie. Na kohúta mi nesia? Toho mám vycvičeného. Akokoľvek Marka do pozde príde, len čo dvierka otvorí, hneď spustí. Ke-ke-ke-ke! Radšej kravu zarežem, ale kohúta nie. Ako chceš, no, ty si tu gazda. Čo? Ja som prišiel, aby si mi pomohol. Počkaj, ja ju zarežem a potom sa porozprávam. Dobre? Na rukávy mi nevychádza. Čo si s tým počať? Ako som len mohol zabudnúť na tie rukávy. Pozri sa, len čo som nad ním nožikom zašibinikoval, neznesla. Čo? Tak to je jednoduché, no chod do kurína, na v každom zašibrinkuj, no a tá, ktorá zneznesie, tak tu zareš. To je dobrý nápad, tak aj spravi. No počkaj, ja som ti pomohol, teraz pomôž aj ty mne. A čo potrebuješ? A išiel som kúpiť mojim dievčencom látku na šaty. No. Chcel som ich ušiť. Myslel som, keď žena mohla, prečo by som ja nemohol. Pravda. Počul som, že my chlapi máme o 80 gramov viacej rozumu. A to máme. No a pozri, strihal a na rukávy mi nevychodí. No tak rada by tu bola. Naozaj? No pravda, pozri sa. Uším to bez rukávov. Teraz je vonku teplo, bude to praktické aj moderné. Ech. Si ty ale hlavička. A vidíš to. Tak ja už teda pôjdem. Dobre. Počúvaj. No. Tvoja Marka si uhýňa po troche. Ha, pravda. Každý večer z Oliskovo uľadu. Aj moja tak. Čo si s tým počať? Ale čerta si počať. Ako ich do toho naučiť? Neodnačíš nie. Počul som, že kančie sadlo zabera. Trikrát ju ním napojíš a ako by si uťal. Jaj, to je riadna sprososť. Ale za vyskúšanie to stojí. No a tvoja sa nepýtala späť na svoje miesto? Ha, kdeže? Ako keby od narodenia sedela v kancelárii. A moja tak. No vidíš, no vidíš. Miško, teta predsednička povedal, by ste išli na farmu. Tehli robiť. Ha, devom času tehli robiť. Vieš, koľko ja mám doma roboty? Len chodte, taký je rozkaz. Á, nikde nejde. Jak tak mi povedali. Keby čo? Ten darebák... Aký darebák? Nemilte ma, alebo zabudnem. Jaj, bodaj by si zabudol, kde si lyžicu strkáš, hej. Á, strašite mi to reči, ja som zabudol. Ale čo si zlého vám spravil? Á, neutekaj mi sa ďal, čo mi môžu spraviť? No, dobre, idem ja. Ak si spomínem, čo po darebákovi, ja sa ešte vrátim. Mne dajú pokoj. Ja mám lístok od lekára. Ako si to vybavil? Vyhodil sa mi taký vred. Vredíček. A ja pôjdem k lekárovi, reku tak a tak, že mám vred. A on vraví, máte kurunku. Ja nie, vred. A on zas, kurunku. Ja nie, vred. A som zobral takú hrubú knihu, dlho sa nehrábal a potom vzal lístok a napísal, práce neschopný na 3 dni, kým sa nevyjasní, aká choroba je vred. Šibnutého doktora nám poslal. Ale kdeže, dobrá čisto je to. No ale čo? Narodil sa v meste, zo školy rovno do ústavu, no a ešte asi odjak živa žiaden vred nevidel. A ja?
Ja nemali púpenčok, nikde nemám. No tak posed na niečom studenom. Prechladneš. Teraz, v týchto horúčava. Na studni tam je taká betonová obruba, posed tak hodinku. Ha, hodinu! Veď ja 10 minút nemám času. Aj čo to je za život, že človek si ani len malý vredík nemá kde nadobudnúť. No nič, choď už. Ja mám roboty vyššie hlavy. No. Idem. Musím ešte tie šaty pošiť. Ostávaj zdravý. A ozaj. A prečo? Prečo ty nespievaš tak, ako sme sa dohodli? Nie, ja mám času na spievanie. A aj všetky pesničky som už zabudol. Ako keby mi niekto metol z hlavy vymietol. No. Ja už voľa čo pre teba nájdem. Dobrý deň. Vítaj. Ja neviem. Práv, čo chceš, lebo ja mám roboty vyššie hlavy. Dom stojí na takom mieste, že ho nemôžu len tak obísť. A čo tu vlastne robíš? Ale idem robiť pyrohy. Pyrohy? Mark, utekaj! Smrdí od teba ako od prašivého kanca. Však nerobím vo fabrike na výrobu voňaviek. Ale vo svinčíku nie. A môžem sa aspoň posadiť? Ale sadni si na chvíľu. Vieš, oši páreň postavili stehal, ako na veky. No. Že na kýho ďasa je taká, keď sa s nej ani poriadne nemáš kde obrátiť. Hnoj, aby si rukami staďal vyhazoval. No hej, a kto ju stával? No kto? My dvaja, nie? A mysleli sme, ako najlepšie. A aj filmovať ju prišli. Aj novinárov sme pozvali. Joj, všetkým bolo dobre. Iba ako sa zdá, tým sviniam je zle. Aj, však ty si vykrikoval. Postavme takú šipáreň, čo nebudú noviny písať. Máš pravdu, vykrikoval som. No tak teda, čuš a trp ten smrad. A pýtaj si traktor, aby si spravil poriadok s tým hnojom. Traktor? Kdeže tam traktor? Ledvou s fúrikom prejdeš. Už som tam troje to pánom zodral. No teraz nosím, aha, pozri sa, takéto modelové. A na tej hlave máš čo? To, aby mi štíca nepadala. Minule, keď som ti tam išiel, ten kanec nepodarený, ten plemeňák, vieš, akože sa volá, počkaj. Lirik. Presne, už ten Lirik. Mato, Dima, Zapa, Česi, ledovo som sa ti mu vytrhol. Už ale, vieš vlastne, na čo som ja za tebou prišiel? A však mi povieš. Šireku nemáš poličať ráky, nohavice mi padajú. Ale kde, ja už som šiestu dierku na opasku spravil. Ale rada by tu bola. No aká? Pripni si nohavice v gombík o košeli a budete to držať. Ďakujem za radu. Jo, ťažký je na dosud. Jo, veru ťažký. Ja aj zazvúľ, ako sem čerti nesú. Ja neviem, či mám dom inde prestávať, alebo si mrchavého psa za obstará. No, nič, idem sa ja radšej schovať. Nikto nie je doma, či čo? Haló, gazda, alebo ťa teraz treba gazdinou volať. Gazda, gazdinka, kdeže si? Cesto miesi, to znamená, že je doma. Počkám. Už zmenila sa situácia, bude treba zmeniť aj tovarček. Čo sa dá robiť? Len aby horšie nebol. My sa len tak ľahko nedáme. Pane Bože, Katarína ide. Juj, Katarína. Či mi tá len učarovala? Všelijaké som ja v živote videl. Na vysokých podpätkoch ihličkách. S ústami namastenými ani atramentom. V úzučkých nohaviciach a čo ja viem ešte čím. Nuž ako len chceš. No ale ani jedna mi tak k srdcu neprirástla ako Katarína. No a ešte aj draho ti robí. A zda neverí, že ju môžem šťastnou urobiť. Musím ja rýchlo lásku vyznať, lebo si ešte hlupaňa Rícka zoberie. Vítaj, Havrilo. Moja pokorná poklonička, iba že nie Havrilo, ale Henka. Nakysli sme ani droždie. A pre mňa, nech si Havrilo, Henka, nie, jedno.
A strika Tarana si nevidel, za ním som prišla. A ja ho čakám. A čo sa droždia týka syna Omile? Ja som také droždie, že mu páru nenájdeš. No, to vidím. Katarína, vieš, už dávno som ti chcel povedať, len dúfal som, že sa sama dovtipíš. Katarína, ľúbim ťa ako Ivan na stenku. Ako Ivan na stenku? Áno, a chcem sa s tebou oženiť. Budeme si dobre žiť. Pravda, najskôr ťa trošku dobrúsim, okrešem. Pravdu povediac, trošku zmení ten tvoj dedinský výzor. Vieš čo, ty neškobaj, kým si mi nechtil, dobre? Aj reč máš akúsi, neškobaj. Či možno v takejto chvíli takto rozprávať? No, nebodaj po svetnej chvíli. Ha, svadbu hlásim o mesiac. Dovtedy urobím zo pár operácií. Všetko zaranžujem, neboj sa, budeš spokojná. Aj vieš čo? Ty aranžuj niekde inde a mne daj pokoj týmto tvojim zariečaním a pred ľuďmi mi láskavo nerob hanbu. Ty mňa odmietaš? Odmietam. Mňa? Teba. Hádam, si sa vúhla do Hricka. Na keby aj? A prachy má? Aké prachy? Ha, kultúrni ľudia tak peniaze volajú. Ale čo ten má peniazy? Nie je povedať ako ty. A dokonca budúci rok dostaneme na jednu jednotku 30 korún. 30 korún, za akými jednotkami to ty narábaš? Moja jednotka to je tisícka. Ale špekulantská je tá tvoja jednotka, my všetci vieme. Aká špekulantská? Ja z vlastnej iniciatívy vypomáham štátnemu obchodu. Dobre počúvaj, vypomáham štátnemu obchodu. Oni somári si myslia, že doteraz tu iba lacné vatované kabáty nosili vlniaky a keprované kapce. Hej, ale ja viem. Ja pozorujem život a ja viem, že dievčence družstevníčky si radi obujú botičky na ihličkách, nylonečky a rady si priplatia za farbistú látku na šatočky. A ja mám taký sortiment, aký si len duša zažiada. Ak chceš, ukážem ti. Joj, ty mi len neukazuj nič, dobre? Raz si príde drahota tvoja pomoc štátnemu podniku. Ale moji ľudia s týma neudajú, to sú dobrí ľudia, kdeže, týma neudajú. Jasne. To sú charakterní ľudia. Alebo čo? No, za mami som prišiel, strýko. A ja som prišiel ako k rodine. No. Ha, my sme aká rodina. Môj otec a tvoj starý otec sa pri jednej peci hriali. No, vrav čo chceš. To môžem, idem ľuďom na cesty. Budete si niečo priať? Aj bodaj by si sa na nej utopil. Tie topánky, čo si minulé Marka u teba kúpila, majú papierovú podošvu. A zaj, naozaj? No počkaj, ukážem. Nie, netreba. A s tebou Katarína, ja už pôjdem a s tebou Katarína sa ešte porozprávame. Ha, keď na takýchto dôjde. Ja neviem, mali by ste ho nahlasiť na milicu, ale si s ním poradia. Nechce si s ním ruky špiniť. A veď ja viem. A ty si čo prišla? No, kvôli Hrickovi sa porozprávať, vede, vám je to synovec. No je. No, viete, že išiel na moje miesto, to by som o mne ošípaných a ja na miesto neho do kancelárie. No a ja chcem naspäť svoje miesto, ale Hricko sa nechce vrátiť. Nechce? No nechce, zmyslel si nejakou čížovou metódou pracovať a za žiadne peniaze nechce ísť späť. Neboj sa nič, ja mu tie sprostosti z hlavy vytočím. Naozaj? Pravda. Joj, ďakujem. Ale nemá za čo. Vypiješ kalíšťok na vašej svadbe. Však budete mať svadbu s Hrickom, nie? Neviem. Aha, ale ja viem, že stará Hricková už bráva chová. Naozaj? Pravda. Joj, aký ste mi dobrým strýkom. Jaj, ako vám je to dobre. Keď vás takéto mladé dievča povozka. Nie, človek, ej, malak. Joj! Pojď vás do kancelárie! A pôjdu po Valaťov! Už je po môj krížoch! Jaj, čo po krížoch! Už je po môj krížoch! Teda vás bude, aby som vedel, koľko mám tanierov nachystať. Keď prídu, tak si ich zrátaš. A už máš? Čo? No čo asi? Mlieko od besnej kravy. Jaj, bodaj tú vodinu čer zobral. Rád by som vedel, z akej príležitosti zase dneska idete piť. Ten tvoj chlapský rozum, do toho nič. A ty ako vyzeráš? Pozeraj ako taký strašiak, ogabány. Fuj, ty aj
Smrdí. Ha, ha, či mám ja kedy? Ráno stávam raňajky spraviť, kravu podojiť, malú do škôlky vynachystať. Ja, ale si sa roztrkotal. Tie tvoje reči ma vôbec nezaujímajú. A poď sa prezliec. Počúvaj, no a prečo si nenakrajal aj slaninky? Čo, klobásky? Hneď ju donesiem. Jaj, najprv si dokončí jedno a potom začni druhé. Bodaj ťa. Však si sa mi kázala prezlies. Jaj, ty. No a cibulka je kde? Prinesiem. Jaj, kedy sa ty už konečne naučí stolovať? No ani horčica tu nie je. Je v pivnici, zajdi si dobra, sama. Tak i ja mám ísť do pivnice, čo? O chvíľu mi budeš kázať, aby som ešte borš varila. Jaj. A počúvaj ma. Len tak medzi nami. Čo si taký zrbený, však prídu ženy? Kríže ma bude. Joj, samé choroby len. Výhovorky, to sú ti tvoje, to je tá tvoje najväčšia choroba, ty. Jeden. Aha, ale už aj idú. A dobrého zdravia, Lovi, zajtaj. Chlapa som si vyhodila zrbený, bol ako za tipej. No a kde máš účtovníčku? Za chvíľočku príde. Išla som okolo ich dvora. Ty ale poviem ti, že ona toho svojho Aristúria nebuzerovala. Ty počuje, ale vieš to, čo to je? No to je za to, že sme si ich roznaznali. Že viacej roznaznali byť ani nemôžu. Ha! Neposíťujú našu prísnosť. Toto. No len, kedy sa im máš venovať, keď máme toľko veľa roboty? No. Ha! Musíme tvrdou rukou na nich, aby pociťovali našu prísnosť, ináč nám po hlavách budú skákať. Veru. Počúvaj, ale tá Hana ozaj ako dlho nechodí. Vieš čo, poďme pre ňu, lebo sa s tým svojím starým bude hádať do rána. A však toto počkaj. Jaj, bodaj sa vám hrdle spriečilo. Bieda moja, bieda, kdeže ju mám dať? Bieda moja, bieda, komu sa žalovať? Dobrý deň, kmotor. No ty čo, čakáš hosti? Ale kdeže hosti? Že nám sa zase zachcelo piť. No, skúsim si jej dať toho kančieho sádla. Ale kdeže, aj mŕtvemu z ucha vypije a nič. Vidíš to, taký je náš život. Ženy popíjajú a chlapi slzy prelievajú. Tak je, veru, tak. Vieš, prečo som prišiel? Však mi povieš. Pozri. Strihal som, strihal. No a na dvoje šiadny nevychodí, ledva ak jedni vystanú, aj to krátke. No, čo si s tým teraz počať? Čo, tuto to ponaberaj a nikto si nevšimne, že si to nadšil. Ej, ale si ty opäť hlavička. Sám by sa, veru, nedovtípil. Tak. Počúvaj. Myslel som, že ti to ani nepoviem, ale... Čo? Svedomie mi nedovolí. No. Ale... Nikomu to nepovieš. Až mi ma poznáš. Povráva sa, že tvoja Marka so samom zakáša. Ha! Tak preto ho naspäť vrátili do kancelárii. Choď a porozbuj aj moje obloky. Nech vie, čo je to cudzie ženy zvádzať. Ale prosím ťa, nikomu to nepovedz, lebo ma zožer. Tak za sámom. No čo, lepšieho si našla. Dobrý deň, Tarán! Vítaj! Toto je zase čo? Taký je namosúrený! Ale čo sa ti chlapok vyznáč? No a možno ho Ovadori ti uštipol. No ale poďme, sadajme za stôl. Na ten bohárik, ona bude, ona zvýšie. Tak veru, ženy, a vypíme si tak, ako to bola, kedy naši chlapi robili. Riadne. A nech z nás majú radosť. Tak. A štvrtý pregazduje kde? Ten nepije. Áno, lebo ani ten môj, ani vám len do úst nevezme. Ale si predstavte. No dobre, aspoň nám viacej ostane. Tak, jasné. A na čo si pripijeme? Už na večné šťastie. Na šťastie. Pekioj, ale je tuhá ako krkuška diabe. Kto vie, či tá Olina zavšie do toho niečo nelieva? Tak ako. Zaujímavá je, ale na Olininu pálenku mi nič nehovorí. Ja 12 rokov kupujem a lepšiu medicínku, veru, nepoznám. Nalej, ale počujte, ženy, mám taký pocit, že už asi skončí. Lebo včera okoskár
ju chytil rovno, keď pálila. Tak, veru. Ale neboj sa, ona sa z toho vykrúti. Povie, že je to len pre vlastnú potrebu, zaplatí 30 korún a vybavená vec. Ja úprimne, ženy, čo je to pre ňu 30 korún, tak? Však nič. Peňazí má ako pliev. Vy vypíte. No. Tak je. A ty, počúvaj to, čo si za mňa dravé uhorky dal? Lepšie nemáme. Možno u sama si tvrdšie. A čo má s ním samo? To. No a čo mu zase kdo do tej gebule navlíkal? Nevšímaj si ho, dobrého slova mu nemôžem povedať, tak mi lezím na nervy. Ale ja viem, to bol asi Ferko. On po dedine chodí a klebety zháňa. Kvôli ho naučím po kostole hvízdať. Čo mi pôjde robiť? Peňo sa zbadá od toho muchy kapu, lej. A ty miesto toho, aby si klebety po dedine zbieral, mal by si sa starať, čo žene na stôl dať. Aha, ani meso tu nevidím. No, čo to? A čo mám, každý deň sliepku zarezať? Tak zareš kohúta. Aj zase kohúta. Jaj, bože, no neviem, čo si mám s tým kohútom počať. Len čo v noci vrátka otvorím, začnem kikeríkať, no. Nechodievaj domov o polnoci. Teba do toho nič, kedy ja chodím domov. A prečo, núka? Chod sa jeho pýtať. No vidíte ho, jak je proti nej. No popuj na ty. No, počúvaj, ma moja. A naozaj si s tým samom, ha? Ale... Joj. Ha? Aj čo mi? Minule som ho stretla pred kanceláriou. A tak zo srandy som ho štipla do zadku. Išiel okolo Ferko a všetko pochýval. Samozrejme, že to po celej dedine porozkríkal. No a tým, čo 100 rokov bude, o tom rozprávať. No. Aj, všetci sú takí. Mám zdravé. Joj. A počúvaj, ma moja, a ty si sa čo tak pustila do toho svojho starého dneska? No? Ale, hlúposť taká. On mi ti hovorí, že plášť, prečo nepridelíme na ošipáren tým ošetrovateľkám, či komu povrišti jednu plášť, rozumieš? Na čo? No, stoj peniaze. No, a potom vám to už išlo. Farma málo mechanizovaná. Joj, fajnávky. Ošipáren na nič. No a už potom, hlavne bolo. Všetci len tú mechanizáciu spomínajú. Vy sú tie drážky, by chceli títo dieči. Jej, kocké dojičky, no čo by ste nechceli? Aj moji chlapi v brigáde. Že vraj máme kukuricu s trojmi obrobou. A to v trojmej? Hej, ťažko je, ťažko je to. Keďže si chlapi za peňažky mechanizáciu nakúpili, no tak im na jednotku sotva po 12 inde. No ale my hádam aj 30. Dáme, no. Dobre. Aj tam si nemusia zohňať chrbáty, tak ako u nás. Ani na družstve, ani pri kukurici. Yeah. No, urobíš im dobre a ešte sa aj oblikujú. Aj. Ten svoj chlapský rozum do toho nič. A radšej nám donesť sleninky. Áno. A poďte, vypíme si dobre. To je už šiesty. Keď si ty žral, ja som tebe nerátala. No, tak je. No. Tetuška. Tetuška Marka. Niečo sa na motore pokazilo a nevedia nájsť montéra. Volajú vás. A čo sa pokazilo? A čo ja viem? Tak sa im najprv opýte, až potom ma privyrušovať. Dobre. Bože, šime. Človeko ani... No, nerajú. Nelaj, pýtaj, no. Dobrý večer. A zase! A ešte! Ty si mi tu chýbal! To tu chceš! Som prišiel droždia požičať. Jo, ja poznám to tvoje droždie. Čo je, huješ,
Hurá! Hurá, kdeže by som ja teba špehoval, no? Počuli ma taký krotký? Vychovala som si ho. Tak keď ja vám poviem, bol taký besný, že by ste mu ani prst do papuly nezdrčili. No. Ja som počula, že na farme dobre robí. A ešte to, aby nerobil dobre. Ale poviem vám, že nosí ma hoď s jakými krávskými menami šastuje. Sme si ale dali tému k stolu. Radšej si zaspievaj. No, ani tak nebolo, ani tak nesmie byť, že by sme nemali aj veru začopiť. Nemám. Aj veru, lezaj. Dobre nám je. Tetuška Marka, obraz niečo v motore pokazilo. Tak sa jej choď opýtať, že čo sa pokazilo presne a nemá tu obdúra chyť. No, dobre, idem, idem. Však ani zaspievať na mene. No. A kde som to skončila? Spievala. Kto? Ach, bože. Ani tak nebolo, ani tak nesmie byť, že by sme nemali. O, čo? Ja ju začopiť. Ale. Ale. Pomáhne na levač. Dobre nám je, mústvo má peniaze, má chlieb, áno. V každom dvore máte rádio. Bicykel! Ešte prídite do obchodu a budú si len to najlepšie a najdrahšie, no vidíte? Pesne tak, tak. Pomáhne lievať. Joj, šo, počkajte, čo zajedzte si. Vieme, vieme, všetko. Žiť by sa žilo, len keby nás tou mechanizáciou neotravovali, lebo máte vysoké rovné náklady, no. Tak hovoria. Aj tak náklady nech dajú fabrikám. Čo my? My bez tak len tak štátu odovzdávame, koľko máme. Ale štát sa na nás čo stará, štát je bohatý. A zase, zase tu? Tetuška, hovoria, že sa niečo v motore pokazilo, ale nevedia čo. No, oni sú tam a nevedia. A ja som tu, nemám preti. Tak mi povedal, že bez tej ožranice ani chodiť nemám. Bez vás, tetuška. Tak ja, že som čo? Ožranica, však ja im ukážem. Joj, či počkaj, no dobre, tak zajtra im ukážem. Áno. A ty máš tam do pekel. Ja, že som ožranica. To je ja, za nič nemôžem. Ja som. A ty to ľudia vôbec, ale vôbec. Nie sú vedomé. A mala si sa pečo nasrať. Mala. Ale ani len tú úctu k vrchnosti nemajú. No. To. Daj mi. A moja pokorná poklonička. No tak. Havilko, čo si klobásku zavoňal? Po prvé, ja nie som Havrilo, ale Henka. A po druhé, jednoducho som iba dobrých ľudí prišiel pozrieť. Tak poď k stolu, no dávaj. Tomáš, za trest musíš vypiť. Ďakujem, prekrásne. No ber! Vidíš, že ma kýva, no. Zdravie. Ača jedno. O doliny. Ako? Tabakom razí. Ale šuš, Tomáš, druhý ten chodí lepšie. Tu! A ty bielaj. Čo ma za... Neštipte ma, četka! Žajci kričí, že môj starý započne, teraz už aj uvidia 100 rokov. Kto sa vlka bojí, nech do lesa nechodí. Ne, správne, ale... Počúvaj ma. Havrilo. Nie Havrilo, ale Henka. Henka. Je to pre mňa zemňa. Havrilo či Henka, čo to diabol. Ale ty pre mňa nie si pracujúci, ale darmo žáč. Tak. A už sme mali dávno, kde si ty, spraviť skôdzu a už aj teba a ja vinu poslať do všetkých štetov. Lebo vás tu trpíme. Lenže
Prečo? Prečo to píme? No, nie za to, že si ma obľúb. Ale za to, že sme dobrí ľudia. Áno. Taký dobrý, že už ani lepší nemôžeme byť. Že vieš, že ste. Ale tak, chcem. Poď, poskej ma. Ale poskej ma, čo tu? Tu sa to nepatrí. Ja, bože ma. Nepatrí. To je nekultúrne, príde zajtra, dneska sa s vami nedá rozprávať. Si príjete. Aj takéto niečo. Aha, nech sa len nechodí. A radši si zaspívajme. No daj. Sedí hora vysoká. Bože, že nie je jedno. Ale takú starú voláku vyťahneš. To musíš zo srdca, z duše spievať. No daj, čúvaj. Láska, Bože, láska. Dieťa, ľudia, pekne. Jo, pekne spievať. Pekne. A ty moja, čo si tak zasmutnila? Oj, aj, čo je moja? Moja starého som si spomenula. Vy to bol taký šuhaj. Joj, páru mu nebolo na tým. No, takedy. No, no. Teraz zo starou, z oplešivého, zo štetého. A čo, ani, čo smej sa, čo ani dobrého slova mi nechali. Joj. Aj. To čo zase? Dvere vrstu. Uľaká, hádam by bolo aj tej domov ísť. Ale my ide sa zabávam. No, ale my už hádam aj dosť bolo. A čo ak nie? Doma ti usteliem na gangu, no aj žinčice ti nalejem. Aj si zazpievame. No, pravda, že si aj zazpievame. Ale čo to hoďte? Nechoď, nechoď, pijeme, nechoď. Nechoď, nechoď, nechoď. Ja už nebudem. Nechoj s ním. Nechoj. Ja už nebudem. Ďakujem za večeru, za pohostenie. No. Dobre, aká je. A počúvaj, sa nezrieho mi sviniar. Aj, ti to odpúšťam. A ešte to ja ma za to poskrám. Poď. Ja by som mala žiť domov. Nie, to sa nás zostane. Musím. Nie. Musím. Ten nepodarený na rysy 100% nespí. On ma čaká. No vidíš, príjemne a tá doba. Basa moja zásky kriká. Čo si ho nezarezal? Ne sa upokoj, zarežem. Ja si môžem robiť. Ja si môžem robiť. Čo som? Áno. Ujoj, de tupe. Poď. Katka, Katuška, buď ma zabi, alebo mi povedz. Kedy budeme mať svadbu? Svadba nebude! Ale ja, keď ťa pred sebou vidím, či spím, či chodím, či sa na svine dívam, iba teba vidím. Stoj! Pozri tam hore. Vidíš? To je Venuša. A teraz sa obyvateľ Venuše na nás pozerá a hovorí si. Aký pekný chlapec. Múdry, šikovný, robotný. Aj ľúbi ju. A on iba drahoty robí. Vidíš? Ani obyvateľ Venuše ti nerozumie, čo ty chceš. Vravím ti posledný krát! Alebo sa vráť na svoje miesto do kancelárie a ja naspäť dom na farmu, alebo... Alebo čo? Ani postať ťa nechcem! Aj pekný, aj múdre, šikovný, fuj! Hambi sa! Svine si do cesty mojej láske zastaví. Ale nie, aj svine budú moje. Aj ty, Katka! Katka! Katuška! Katka! Tak ty zdravíš,
telefonovali, že príde dopisovateľ k nám. A? A dnes? Iného slova nepoznáš? Joj, ty. Počúvaj, a kde je predsednička? Na poli. Fú, to je zle, to je zle. No ale na čo len si vlasy idú? A kvôli repe, tak na kašovej lehôdke, tam je celkom akože dobrá, môžeme ich tam poslať. Čo a zase a kvôli obiliu, tento rok sa nám urodilo na tých hrabinách. No a najlepšou dojičkou je... No, najlepšou dojičkou je určite Onisko. Jo, ale však ja to viem. Počúvaj ma. A je starý alebo mladý? No, čo ja viem, nepovedali mi. Joj, nedaj Bože, aby bol chorý na žalúdok. Lebo čo? Lebo čo? Lebo ty, čo mlieko pijú, ani palenú vočku, majú také veľké oči, že všetko vidia. A podľa mňa to bude ten, čo sa pred vlani na Túrovej zaujímalo mechaniáciu. Joj, nedaj Bože! Bože, čo spraviť, čo spraviť? No, no nič, počúvaj ma. Pôjdeš na družstvo a povieš im, aby vyťahli všetky elektrické dojičky. Nech ich vložia tam pre dvere, keď niečo, ideme ich zavádzať. Veď, ale tie zhrdzaveli. Joj, ale však ich čistili petrolejom, nie? No, to pred vlani. Ale vieš čo, nevadí. Nech len pekne navrch vyberú tie, čo sú najmenej hrdzavé, jasné? No, dobre. No, ale počkaj! Jeden traktor nech vytiahnu pre družstvo. Akože, vozíme obidve, no, jasné? Dobre. Počkaj! Ten druhý traktor nech pošlú do kukurice na Kornieho ostredok. Veď, ale tam už vypleli. Jo, aký si ty múdry, to nevadí. Ale nech prejdu po ceste, aby bolo vidno stopy. Jasné? No, dobre. Že, počkaj, čo mixuje sa toľko. Ten tretí traktor nech dajú do záhrad. Veď, ale teta predsednička nám hovorila, že iba dva traktory sú dobré. Joj, no ty si premúdrali, to nevadí, len ho pekne na lane otiahnu, jasné? No, dobre. Počkaj, furt sa len mixuješ, čo máš 100 ihelbriti pichnutých, či čo? Zabehni za Vojtom a povedz mu, nech vyberie, nech spustí veternú elektráreň. Veď, ale tá má piesky dolámané. Joj, Bože. Tak nech len spustí, aby sa to krútilo. Vždy, ale vietor nefúka. Či si ty len múdry. Dole nefúka, ale hore? Áno. No, dobre. No, počkaj. A ak sa budú na mňa pýtať, povedz, že som knižnici a študujem technické novinky. A že je to každý deň, jasné? A tetuška, vy ste zabudli, že už je večer? Joj, no tak Bože. Ale to nevadí, počúvaj, len to tak správa, ako som ti nakázala. Jasné, aby sa boli nachystaní. Večer. To ticho. A vzduch ako na rekreácii. Dobrý večer. Vítaj, vítaj. Joj, ale máš stisk, ani keby si mi ruku do zveráku chytil. Braček, tréning. Každý deň aj 5000 razy toto urobím, kým chrávi podojím. A mne sa ti sila už kdesi vytratila. Podruhá hektára repy, 3 hektáre kukurice, všetko ručne vyplieť. A nie raz, uj, čo je, čo to není sranda. Ale ženička ti ovládla, tvár sa jej vyhladila z červenia, krva mlieko. Podaj by nevymladla. Večer zobere plášť, prehodí ho cez seba a ide si ľahnúť pod šopu. Vraj na stráž ide. Tam chrápe celú noc, príde domov, ja už raňajky nachystám, všetko kakaúko, chleby, čo len chce. Naje sa a zase si ide ľahnúť, že sa musí vyspať po nočnej. Ja. Ale či len tá moja sa má tak dobre? Že nám je sveta žiť. Družstvo opanovali a vlastnou rukou nám vládnu. Veru, čudné more si vládnu na družstve. A počúvaj ma, a čo nás dneska volajú tuto zás na voľakú poradu? Ale už čo, ako obyčajne mlátenie prázdnej slamy. Aj, ja už to veľa nenamlátim, ja už čajsik asi budem invalidom. Joj, praček, nie, že tak musíš sa držať. No, poď, aj mne treba sa ísť preobliec ešte, no poďme, aby sme nezmeškali. Už ani na oblečenie nedbám. Ty počúvaj, a droždia máš?
Mám požičiavky. Aj sódu máš? Aj sódu, ja mám ženu, mám vrtošivu, raz chce halušky, raz vole, pacále a neviem, čo všetko mám. Joj. No to si sadníme, odýchneme si. Môžeme. No už, tak je to veru so mňou. 30 kg som už schudol. Do nohami som ma kedysi ledvo obišli, sa už aj traja taký vojdu ako som ja. A čo mám ja povedať? Mám 40 rokov a už som ani starec. Aj Marka mi dohovára. Da kedysi býval šuhaj, že ti pár deň nebol. A teraz aj zostarol si, aj si zanedbaný. Jaj, zle je s nami, zle. Hej, veru, tak je. Robota nás nivočí. Aj veru. Na farme, tam som sa už ako tak zabehol. Celkom dobre mi to ide. Ale tá domáca, juj, tá domáca potvorská robota, veď tá nemá konca. Joj, veru. Hej, dobrého zdravia, mládenci. Vítaj. A dneska si prečo nebol robot? Hej, máme aj iné starosti, nie to robotu. A čo? A deti mi o nedlho nájbudú behať. A čo, nemáš peniaze? Peniazy by som mal, ale nie to kde kúpiť. No ale veď si im šil šaty. No šil som šil, ale nedošil. A? No tak myslel som strial a myslel som, že obom na šaty vyjde. No a nakoniec ani jednej nevyšlo. Chcel som aspoň potom takú blúzku spichnúť, ale... Čo, nevyšla? A iba 100 kusov látky mi zostalo. A čo si s nimi spravil? Dal som ich deťom, nech sa hrajú. Babíky si z nich robia. A včera priviezli nejaký tovar z družstva. Priviezli všeličo. Ešte aj dáke potvory z gumy. A ja som si myslel, že to na zabíjanie múch. A čo to bolo? To sú ti plutvy. Natiahne si ich na nohy, aby sa ti pod vodou lepšie plávalo. No ale kde tu chceš plávať? No, bol tu taký bazén pod Kašovou a aj ten vyschol. No a... Detské šaty nedoviezli. Hľadám Henku, Avrila. Môž by ten ma. Ten zloženie. Ten určite zloženie. Henku, Avrila ste náhodou nevideli? No ja ho hľadám. Nielen vy, ale aj veliteľ polície. Sedí na úrade a hovorí, nájdete toho špekulanta. Tak povedal. Veru tak. Ja už prišiel na psa mraz. Veru. Kláňam sa, úctivá poklonička. Mio vlkov a vlk za humna. Spomínali ste ma, stalo sa mi, som vám k službám. Henka, kto želá? Veliteľ polície vás volá, máte ísť na úrad. Mňa? Teba. Čože? Ľudia dobrí, pomôžte mi. Kričko Taran, ratujte ma. To pánočky som vám učokaristov a vám som predal dačo. Stričko Ferko. A vám som čo? Mne si nič ty neurobil ani neurob. Boh s tebou. No pomehenka. Všetko predám. Za správny som peniaz, mi pomôžte. No pomelo bude ešte horšie. A ver, som nebo aj ten Henka, ja som Havrilo. Pane Bože. Ja, dopadol teda ženka. Čo? A bolo mu to treba? Aj veru, nie. No a vy ste sa tu čo takto zišli? A ty čo, nemáš doma roboty? A ty sa moju robotu nestaraj. Tako ti jazyk narástol. A okrem iného volali nás. Tak keď si vás volali, tak si čakajte. Vidíš to? Oni nás chlapov už nemajú za nič. Nebojte sa nič, už to dlho trvať nebude. Dokedy? A myslíš, že si pomôžeš? A bude ešte horšie. Aj, horšie už nemôže byť. Ježe. Vedenie tu ešte nie je. Začne už, nech sa to skončí, ja som taký unavený, už by som spal. Vítaj. No čo, ešte začali? Nie, čakáme. Kedy sa to začne? Poda mám, len nie je dlho. A kde vám dlho? Dajte si 10 koleček okolo kancelárie, rýchlejšie vám čas prejde. Pozri sa na ňu, ešte aj zuby naraste. Tá dvoja už ani na človeka pekne nehľadí. Aj doma je taká. Dobre reči. Tu si pokričíš, ale prídeš domov
ešte ťa zmláti. Ja som včera tej mojej, čak nedeľa bola, tak reku vyžehlím jej tú nočnú košielku, no, na čo bude. A žehlím, žehlím, a ona len okolo mňa. Nie tak, nie onak, toto krivo, toto zle. No nasrdil som sa, vravím. Vyžehli si reku sama, keď ja ti neviem ulahodiť. A ona chytí žehličku, šmarila ju po mne. Ledva som sa uhol, chlapci, veď už by som tu hadam ani nebol, keby trafila. Joj, tak je to, všetky sú rovnaké. Tak. Už tak ako počkáme na predsedničku, alebo začneme bez nej. Povedala, že za každú chvíľu príde. Poďme, máme ísť zatiaľ do kancelárie. Tak poďme. Ale zostaňme vonku, tam bude horúco. Na čerstvom vzduchu bude dobre. Aj tu môže byť schôdza. Ale nechcú ísť dovnútra. Tak vyložte stôl a stoličky, začneme aj tu. Predsa len, no, dobre. Tak to povedia. A chlapi, vyšte. Tak zrobený. Pre poriadok, aby ste vedeli, toto je schôdza. Spustila svoj gramat. Prečo ide? Toto nám vyrušuje. A teraz som zabudla, čo som chcela. Jaj. Už som sa spomenula. Kráčame vpred. Ale sú to isté neprístojnosti, ktoré nám bránia k dosiahnutiu určitého cieľa. A sú tu problémy, o ktorých treba veľmi otvorene hovoriť. Len hovorte, počúvame. No tak, ako tak počúvam, nie všetci chlapi si zodpovedne plnia svoje úlohy. Čo? Tak napríklad taký Ferko. Čo? No a čo som ja vám do borštu napľul, že má na všetkých svodách, či čo? Môj zlatý, keby si chodil do roboty tak, ako máš, nikto by ti ani pol slova nepovedal. No? Nebol som v robote 3 dní, to je pravda. Ale že som darebáčil, to je lož. Veľká lož. Mám dvojo deti. Viete, aké chodia otrhané. No, chcel som im šaty ušiť. No. Strihal, prestrihával, no ale nič z toho nevyšlo. Nemám na tú robotu bunky. Na čo konkrétne nemáš bunky? No neprerušujte ma. Keby ste sa vy, členovia správy, postarali o to, aby tu na družstve bola krajčínska dielňa. Dobre hovoríte. A ty si chodí do roboty. To nemyslíš vážne, tak nakoniec my sme na vine, hej? Áno, budete chcieť krajčínsku dielňu, potom pekáren, nie? Ani to nie je zlý nápad. Jedine 500 domov, takže 500 chlapov buď jeden deň do mesiaca do roboty nejde, alebo meška. No a pekárni by robili traja štyria, je tak? Áno, áno. Odpočujete o témy dnešnej schôdze. Slovo! Tu sa vraví k veci. Nevážite si nás chlapov. Nemáte nás za nič. Vieš čo? Ty radšej hovor o buríne, čo ti na plantáži prekrývaš. Tebe sa po skleničke aj kukurica zdá byť purino. Ale viac seba kritiky máš. Seba kritiku, ja ti seba kritiku aj rozdávať môžeš. Bože, sedíš si nafúkaná na úrade, človek sa ti ani priblížiť nemôže. Mechanizátorka. A naše traktory, ani jalovice, ani mlieka, ani telia. To kurovania majú 300 hektárov kukurice, tak ako my. Ale tam všetko robia strojmi. A vy chcete, aby ruky, aby tieto ruky všetko robili. Počujte o témy dnešnej porady. Hovor o mlieku. Ale ako chceš dostihnúť na mlieku. No? Čo? Dajte nám mechanizáciu! Vysúte zrážky, automatické dovičky a raz, dva, tvoju Ameriku do vrecka strčíme. Deti, vidíš v Amerike takéto zrobené ruky? Nikde, netreba si ich vážiť. Odkláňate sa od témy dnešnej debaty. Rapotala straka sovej auto majono. Ono stále len ale raz odpočiť treba. Ty ale, keď ja jednu húknem, tak doma ani dvere nenájdeš, ty. Nie, už všetko je doma. Dobre chlapi hovoria, nežijeme ako ľudia. Zoberte si napríklad takú ošipáren. To je sama skala, betón. Svine sú tam ako v base. Prečo by sme nemohli robiť tak ako Číš?
Jo, nič nie, čižikom. My budeme trebať síkorky, hej? Mesa máme dosť a štátu dávame toľko, koľko treba. Ale mohli by sme dať viac. Vypočítal som, že keď sme robili podľa metódy Jaroslava Číža, ešte v tomto roku by sme dali o pol druhá razy viacej mesa. Kde sa chceš ponáhľať? Pomaly ďalej zajde. Ale my nechceme ísť pomalšie. Ty nenadržím, Katarína, lebo? Alebo čo? Lebo pôjdeš do ošipárne. Jo, chvála Bohu, už sa mi zvrídilo v kancelárii. Uchy ráda. Podpočujte po zemi. Hlavná vec, chlapci. Čo? Kde ste vy boli, keď pán Boh rozum rozdával? Kde? Kde? Pijali sme sa u oliny. Áno, to sú čo za narážky, ha? Olisko, no ty povedz, ty sa pochlap, koľko jednotiek si tento mesiac zarobil, no? No, 65, no. 65. Ježišmarja, ale to je skoro 2000 korun! Tak to je dobré! Mňa len si žijete v blahopočení! Žijte, ale čušte! Vyťahuje sa s tým blahobytom ako sliepka s vajcom! Ale peniaze na mechanizáciu dať nechce! Ale sa dáme za ňu halier a zajtra sa ti koruna vráti! Dobre! Taká mechanizácia, tá keď sa správne využíva, tak. To sa nám 100 násobne musí vrátiť. Mudrlán, aký mudrlán? Jedného krásneho dňa sa nám môže stať, že nám naša vláda povie, jedzte a píte si svoje meso a mlieko sami, pre nás sa nehodí, ste drahí. A čo potom? Čo my tu budeme robiť? Ako tu budeme žiť, čo? Ale čo sa ty tu nadrapuješ, ty si ani gate nevieš vykasať? To neviem, čo neviem. Tuto sa mi nadrapuje a bioč čuluje. Pána, si bude peniaze maľovať potom. No to je to. Nechú si ich bude robiť, čo? A že nejaký bude robiť, čo? To sme si už vytrpeli, aj my sme len ľudia. To sme si už vytrpeli, aj my sme len ľudia. Hej, vstávaj, dokedy chceš spať, je pol desiatej. Koľko pol desiatej? Pol desiatej. A ja som ešte raňaky nespravil, kravu nepodojil, v záhrade som nebol. A včera som aj testo na chlieb namiesil, určite mi vykyslo. Počkaj, bráčo, počkaj, pomaly. A ja som inú metu prebral, vieš, bolo mi tak divne. Myslel som si, že som pes, chcelo sa mi štekať. A, krávy si už podojil? Čo ty trepeš, aké krávy? Čo sa ti sníva, či čo? Tvoje krávy. Nie, že netrep. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý deň, Taran. Dobrý, a čo tvoje svine? Svine? No. Žaj. To myslíš? Mechanizátorov? A nie, svine! Ale ja som účtovník. Účtovník? No, a ty? Ja vedúci brigády. Presne. A ja? No tak ty si mechanizátor. Aj, tak to sa mi len sníval. To bol iba strašný sen. Aj, tvoje brucho je také, ako predtým býval. A keby malo byť. Čo sa osudilo? Chvála Bohu, že sa mu to len snívalo. Si trepal zo sna, že dojiť, vypekať, vyvárať. Nevrát. Ľudia dobrí, jedna vec je istá. Budeme musieť prevexľovať na štátnu pálenku, lebo tá Olina do nej ozaj dačo mieša. Keby sme mali ženy, ako sa patrí, vypálili by nám o dve, tri fľašky navýše a mali by sme pokoj, no. Nie? O ženách nemôžeš takto hovoriť. Treba sa k ním modliť ako ku svätým. Ale Môže hádam, bo páč bude. Nie. Veď ale ešte, včera si sa chcel s tvojou Markou rozísť a ju faraónov si spomínal. To bolo včera, ale dnes je dnes. A možno som bol ešte horší ako ty faraóni.
Marka! Marka, poď sem! Nie, nie, tu máky, doktor. Ja len sa nehnevaj, Hanienky, mám už nachystané, už je kávo. Hnevať sa na teba, na svoju milovanú ženu, nikdy v živote. Ale čo sa mu porobilo, však 7 rokov ma nestískal, ale však nerobá, ľudia sa dívajú. Á, nech sa dívajú, nech vidia, ako si treba ženu ľúbiť. Joj, tak donesem pálenočky? Pálenky sa už viacej nedotkli. Čo? No. Ja viem, že včera si mi kázal zabiť toho kohúta, ale nespravila som, ale zajtra ho zarežem. Ale nech si vyspevuj, koľko chce. Vieš, sníval sa mi sen, strašný sen. Bol to iba sen, ale doteraz mi zimom riavky po chrbte behajú. Predstav si, že my, chlapi, sme robili to, čo vy ženy, a vy ženy to, čo my chlapi. Ja, ale to musel byť strašný sen. Ale poučný. Od dnešného dňa budem na strane žien. Mechanizácia vám bude pomáhať. Ak nie, zájdem na správu, hoďte ma z funkcie z mechanizátora a žente ma sa ďal, že sa nebudem ani zeme dotýkať. A aký to bol dobrý chlap. Bože, ale čo máme s tými ženami? Veď ženy sú len ženy, čo ich máme na rukách nosiť? Pravda, že a takto si treba ženy váhať. Takže Taran, Janko Palu. Marta je jeho žena. Daniela Mariáková. Horisko, Ivan Citar. Kulana je jeho žena. Janka Kompalová. Aristo, Peťo Kapusta. Ana jeho žena, Lasta Slavica. Korný, Vládko Poliak. Šerko, Marek Trečan. Olena, Hartuška Citarová. Vítko a Pánko, spojená úloha. Jakub Bombala. Katarína, Pavlinka Pilaríková. Henka Havrilo, Tomko Jelen. Scéna, osvetlenie a zvuk, Martin Viktorini. Hlavná šéfka toho, sledovateľka textu, Jarka. Samozrejme, povedz, bez ktorého by to nemohlo byť, samozrejme, ako každý rok, náš režisér Izidor Pivarník. Dovolte, aby som sa na mene obecného úradu ďakovala za vaše opätovné super výkony. Popriala vám ešte veľa času a chvíľ a chuti ďalšiemu nacvičovaniu takýchto komédií, aby ste nás príjemňovali chvíľu. Ďakujeme pekne.